Vitajte pri rannom povzbudení skrze inšpirované slovo Božie. Prajeme vám požehnaný deň. Naše vysoké povolanie. Ranná pobožnosť podľa Ellen Whiteovej. 4. máj. Učte sa modliť. Buď požehnaná hodina, keď skláňam svoje kolená, keď vzývam Tvorcu mocného a sílu čerpám od Neho. Len k modlitbe sa utiekam a pokušeniam unikám. Veď v každom žiali súžení z nej útecha mi pramení. Učme sa modliť. Pane, nauč nás modliť sa. Lukáš 11. kapitola, 1. verš. Kristus nedal modlitbu ľuďom preto, aby ju opakovali ako formulu, ale ako vzor pre naše modlitby. Jednoduché, vážne, zrozumiteľné. Mnohé modlitby sú prinášané bez viery a je použitý určitý tvar slov, ale nemajú v sebe skutočnú naliehavosť. Tieto modlitby sú plné pochybností a váhania. Neprinášajú žiadnu úľavu tým, ktorí ich vyslovujú, a žiadnu útechu alebo nádej ostatným. Slová majú formu modlitby, ale duch je nedostatočný a ukazuje, že ten, kto modlitbu predkladá, nepociťuje svoje potreby. Naučte sa modliť krátko a k veci. Žiadajte to, čo potrebujete. Učte sa modliť nahlas tam, kde vás môže počuť iba Boh. Nevyslovujte neúprimné modlitby, ale vrúcne prosby tak, ako ich cítite, aby vyjadrovali hlad duše po chlebe života. Ak by sme sa viac modlili v súkromí, boli by sme schopní sa modliť uvážlivejšie na verejnosti. Modlitby plné váhania a pochybností by skončili. Keby sme sa potom s bratmi zúčastnili verejnej bohoslúžby, mohli by sme pridať stretnutiu na význame, pretože by sme priniesli atmosféru nebies a naša bohoslúžba by bola opravdová, nie len čisto formálna. Ak sa duša nevylieva na modlitbe v komórke a počas každodenných činností, prejaví sa to na modlitebnom stretnutí. Život duše závisí na ustavičnom spoločenstve s Bohom. Sú vyjadrené jej túžby a srdce je otvorené prijať čerstvé požehnanie. Z nefalšovaných pier plynie vďačnosť a osvieženie prijaté od Ježiša sa prejavuje v slovách, v skutkoch aktívnej dobrosrdečnosti a vo vernej oddanosti. V srdci je láska Ježišova a tam, kde je láska, nemožno ju ukryť, ale prejaví sa navonok. Tichá a skrytá modlitba tento vnútorný život udržiava. Srdce, ktoré miluje Boha, túži po ustavičnej komunikácii s ním a bude sa o neho opierať so svetou dôverou. Naučme sa modliť rozumne a vyjadrujme svoje požiadavky jasne a konkrétne. Modlíme sa tak, ako to skutočne myslíme. Mnoho vládze modlitba spravedlivého pôsobiaca. Jakub 5. kapitola, verš 16.